Hulka, ty ma počúvaj. Povedal si na tú Skyu všetko, čo sme sa dohodli? Že smrdí, prdí, je tučná? No, tak povedal som, že je protivná. Aj lemravá? Aj že je pažravá. Aj to, že má chlpatý chrbát? No teda? No aj to, že má pod pazucho chlpí? Všetko som, ale veď... Čalo! Ja som nič z toho nepovedal. Ja som chalan zo čovej, ja nemôžem na svoju kolegyňu takto hnusne hovoriť pred cudzími.